Nature? No čo to? Ľúbi sa ti? Áno? Dobrý snežík, hej. No toto, čo toto? Čo toto, kam ty ideš? Čo to zase máš? Ale no fuj. Prosím ťa. Fuj Mia. Čo tam je? Čo tam je? Joj, zase toto. No ty sa ale tešíš, no ty si rozkošná. Ale no. No čo? Psičo. Dobre. Hej.